Dobrý deň, chcela by som vás poinformovať o zaujímavých útvaroch na tento školský rok. Ako som už avizovala, od augusta a septembra nám už prebieha zaujímavá činnosť vo fotbalových zaujímavých útvaroch na mestskom štádione v Žarnovici. V pondelok a v stredu mávajú tréning predprípravkári a prípravka. Utorok, štvrtok a v piatok trénujú mladší žiaci, starší žiaci, dorast. A v pondelok a v stredu ešte trénuje aj zaujímavý útvar dievčatá. Minulý týždeň v utorok začal svoju činnosť už aj zaujímavý útvar karate, ktorý sa stretáva v malej telocvični na prvom stupni v pavilóne ABC vždy každý utorok a každý štvrtok od 16.30 do 19. hodiny. Tento týždeň začíname spúšťať ostatné zaujímavé útvary. Čiže v pondelok máme na pláne pohybovo-tanečnú prípravu, prvé stretnutie, ktoré sa uskutoční v malej telocvični základnej školy v pavilóne prvého stupňa ABC o 16.30. Je to zaujímavý útvar pre deti materskej školy, prípadne prvého stupňa základnej školy. V utorok už avizované karate a takisto prvýkrát sa stretne aj zaujímavý útvar mažoretky o 14. hodine takisto v malej telocvični základnej škole. V utorok o 16.30 začína svoju činnosť aj zaujímavý útvar prvosienka, ktorý sa stretáva v kultúrnom dome v meste Žarnovica o 15.30 do 16.30. No a vo štvrtok nám začína zaujímavý útvar pohybové hry a detská atletika. Detská atletika začína o 14. hodine v malej telocvični a pohybové hry následne potom o 15.30 takisto v malej telocvični v pavilóne ABC. Takisto nám už trénuje aj zaujímavý útvar kolky, ktorý sa stretáva vždy v pondelok o 14. hodine. Takisto začína svoju činnosť aj spolok extrémnych športov vždy utorok a štvrtok od 17. hodiny na Pantrekovej dráhe v priestoroch štadiona, ale tu na základnej škole v Žarnovici. Toľko by som k zaujímavým útvarom. Chcem ešte avizovať a pripomenúť rodičom, že si môžu takisto v tomto školskom roku uplatniť aj vzdelávacie poukazy v našom zariadení, a to do piatka tohto týždňa. No a podstatné ešte je to, že v podstate nám bol zvýšený poplatok za zaujímavú činnosť na jedno dieťa na každý mesiac v sume 3 eurá. Všetky podrobné informácie sa dozviete na webovej stránke nášho zariadenia, či už mailom, telefonicky alebo osobne v našom zariadení, ktorý sa nachádza v prístavbe základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Radi vás uvidíme, radi vám poradíme a tešíme sa na vašu spoluprácu. September, teda prvý mesiac školského roka, je za nami, alebo blíži sa ku svojmu koncu. A ja mám opäť možnosť porozprávať vám o tom, čo sme robili s kolegom v posledných týždňoch. Priznám sa, že tento mesiac by som povedal, že to nebolo nič až také výnimočné, ale niekoľko vecí sa predsa len podarilo a posunulo dopredu. Jedna z vecí, alebo teda prvá z vecí, ktorú by som chcel spomenúť, je žiadosť o dotáciu na Ministerstvo práce, sociálnych vecí a rodiny, kde na základe podnetu našej kolegyne pani Šmondrkovej, terénnej sociálnej pracovníčky, sme spracovali žiadosť o dotáciu na humanitárnu pomoc. Je to niečo vo výške okolo 6000 eur, myslím 6700 eur, s tým, že ideme žiadať o finančné prostriedky na zadováženie dezinfekčných prostriedkov, antigénových testov a rúšok, ktoré by boli použiteľné či už pre zdravotne postihnutých, alebo pre seniorov, alebo aj pre odidencov, ktorí túto pomoc, myslím, že by veľmi uvítali. V prípade teda, že by sa k nám ešte vrátilo, alebo vrátila nejaká ďalšia vlna korony, tak mesto bude na toto pripravené a bude môcť svojim obyvateľom v prípade získania týchto finančných prostriedkov poskytnúť veci, ktoré som menoval. Takisto sme sa venovali komunikácii s dodávateľom novej umelej ľadovej plochy.
ten je veľmi komunikatívny a priznám sa, že viackrát mesačne nám volá a prekvapil nás a teda pýtal sa na ešte rôzne detaily. Aktuálne už to vyzerá tak, že plocha sa pripravuje, ten samotný umelý ľad už on má niekde naskladnený a riešili sme okrem iného otázku korčúr, ktoré teda tiež budú k dispozícii, 150 párov, tak sme tam ešte doľaďovali nejaké detaily, že teda aké veľkosti, aká početnosť a verím, že všetko dobre dopadne a tohto ročného Mikuláša alebo teda na začiatku decembra už budú môcť deti či už z materských škôl alebo teda z materskej školy alebo zo základných škôl odskúšať svoje športové vedomosti, ale znalosti na novej umelej ľadovej ploche. A ďalšia zaujímavá vec, ktorej som mal možnosť sa zúčastniť, bol webinár o energetickej sebestačnosti samosprávy, v ktorom som získal nové informácie o tom, že akým spôsobom by samospráva mohla v dnešnej dobe drahých energií teda sa do určitej miery osamostatniť, do určitej miery byť sebestačná. Boli tam veľmi pekné príklady z troch českých obcí a jednej maďarskej. Tak verím, že možno v budúcnosti aj na základe týchto informácií možno aj Žarnovica sa posunie niekde smerom k tomu, aby tá závislosť od veľkých energetických dodávateľov bola nižšia ako je aktuálne. A na záver som si nechal takú asi srdcovku moju a tému, ktorej sa venujem momentálne najviac a zabrala mi dosť veľa času v tomto mesiaci, i keď to nie je vyslovene, že projekt, ale je to skôr myšlienka množstevného zberu komunálneho odpadu, ktorej sa v uplynulých týždňoch začíname intenzívne venovať s konateľom mestského podniku služieb, pánom Gondkom. V tejto súvislosti plánujeme návštevu niektorých obcí, ktoré už takýto zber odpadu majú zavedený. Takisto sme sa stretli so starostom a prednostom obce Hodruša Hámre, ktorí teda by tiež chceli podobným spôsobom zaviesť inovácie do zberu komunálneho odpadu. No a čo sa nám, teda to hlavné, čo sa nám podarilo v tomto mesiaci, tak mestský podnik služieb vyhlásil dve verejné obstarávania, respektíve prieskumy trhu na technológie spojené s týmto množstevným zberom odpadu. A to prvý prieskum trhu bol na technológiu, ktorá bude zabezpečovať evidenciu zberných nádob. A druhé verejné obstarávanie, ktoré aktuálne ešte prebieha, je na technológiu, ktorá by zabezpečovala váženie odpadu priamo vo vozidle. Tam ešte vlastne diskutujeme o tom, že akým spôsobom by tá technológia mala pracovať a ako by mala byť nastavená, lebo sú tam dva možné systémy, vážiť buď celé vozidlo, alebo vážiť jednotlivé nádoby, takže uvidíme, ako toto celé dopadne. Mesto Žarnovica opäť organizuje zber nebezpečných odpadov. Je to už tradičné, dvakrát do roka, na jar a na jeseň. Tento rok, vlastne na jeseň, bude prebiehať zber nebezpečných odpadov 1. októbra 2022. Ide vlastne o zber odpadov s obsahom škodlivých látok. Tento zber nebezpečných odpadov sa uskutočne od občanov mesta Žarnovica a mestských častí. Takže zber nebezpečného odpadu bude 1. októbra 2022, to je v sobotu. A budú sa zbierať nasledovné druhy odpadov od občanov. Ide o žiarivky a iný odpad obsahujúce ortuť, batérie, akumulátory, farby, zvyšky farieb, obaly z farieb, oleje, olejové filtre, elektroodpady, nejaké kyseliny, rozpúšťadla alebo potom olejom nečistené textílie a tonery.
Odpady, ktoré občania teda budú odovzdávať na jednotlivých stanovišťach, je potrebné priniesť na každé stanovište najneskôr do 9. hodiny 30. minúty do poludnejších hodinách. V meste Žarnovica máme 3 zberné stanovištia, kam možno títo obyvatelia teda mesta doniesť nebezpečné odpady. Prvým stanovišťom je to na ulici Fráňa Krála, na križovatke smerom základnej škole ulica Fráňa Krála. Druhé stanovište je ulica Partizánska, je to miesto alebo plocha pri bývalom mlyne. A tretie stanovište to je ulica Nová nad Výrezom, kde predtým vlastne bývali nádoby na triedený odpad. Ostatné zberné stanovištia už boli zrušené aj na jar, len zopakujem. Čiže zberné stanovištia sú zrušené na týchto miestach. Je to ulica Ladislava Osvalda pri dennom centre seniorov a potom je to ulica Petra Jelenického smerom materskej škole. Tam žiadame občanov, aby tieto odpady nenosili, lebo tieto zberné miesta sú zrušené. Čo sa týka zberných stanovišť v mestských častiach, tak v Žarnovickej Hute je to zberné stanovište pri pabe Uraka. V Lukavici to máme zberné stanovište pri Kaplnke na námestí. A v Revickom Podzámčí je to predné podzámčie na mieste, kde sú kontajnery na triedený odpad. A zadné podzámčie pri reštaurácii pod hradom. Žiadame občanov, aby tieto nebezpečné odpady, ktoré chcú vlastne odovzdať, priniesli len v deň zberu, čiže v sobotu 1. októbra 2022 a najneskôr do 9.30 do poludnia. Tieto odpady potom vlastne budú odobraté a už vlastne po tejto hodine nie je možné tam ukladať tieto odpady, nakoľko auto, ktoré zberá tieto odpady, sa už na toto stanovište späť vracať nebude. Takisto ešte žiadame občanov, aby tekuté zložky nebezpečného odpadu, vlastne odpadové oleje, staré farby, odovzdali dobre uzatvorenom obale, aby náhodou nedošlo k znečisteniu alebo úniku na zberné miesta. Ďakujem. Začiatkom mesiaca sme sa venovali prípravám na dni mesta Žarnovica. Zabezpečovali sme práci v rámci elektrickej energie, rozvázačmi, elektrocentrály, čistením a odvozu odpadu. Naše práce sa ďalej sústredili na vodorovné dopravné značenia v centre mesta a vyznačovanie parkovacích miest od konca ulici Fráňa Krála smerom cez sídliskovú časť v centrálnej mestskej zóne a naďalej tieto práce pokračujú. Taktiež sme sa venovali koseniu ulica Bystrickej, ulici Partizánskej, časti ako je ulica Ľudovita Štúra a jej susediace ulice. V súčasnosti opravujeme zvalaný plot po autonehode na cintoríne. Dávame ho do pôvodného stavu. Ako ste už mohli vidieť, pri základnej škole 2. stupňa budujeme chodník v dĺžke 5 metrov pre chodcov. V týchto dňoch ste už mohli zazrieť aj spomínané hybridné vozidlo na zber komunálneho odpadu, ktorý som prezentoval v samostatnej relácii v Panoráme. K tomuto vozidlo chceme zmodernizovať aj samotný zber čipmi a pri tejto príležitosti sme vyhlásili s projektovým manažérom mesta verejné obstarávanie prieskum trhu na stanovenie pre dodávku elektronického systému na evidenciu odpadov a odpadových nádob a ďalej palubný vážiaci systém na váženie vyzbieraného komunálneho odpadu. Tak aj takéto novinky nás čakajú. Samotnú realizáciu chceme uskutočniť ešte v tomto roku a ak sa nám všetko úspešne podarí, budeme radi. Aktívne sa venujeme opravám verejného osvetlenia a porúch mestského rozhlasu a také bežné každodenné činnosti riešime. Dobrý deň, vážení občania, dovolte mi oznámiť vám pár noviniek. Mesto Žarnovica vás srdečne pozýva na 15. ročník súťaže o najkrajšiu tekvicu, ktorá sa uskutoční v piatok 7. októbra v Kultúrnom dome Žarnovica. Súťaž začne registráciou v čase od 15. do 16. hodiny. Základnou podmienkou účasti v súťaži je počas registrácie priniesť či priviesť vyzdobenú tekvicu, ktorá bude niečím zvláštna a osobitá. Do súťaže sa môžete zapojiť ako jednotlivci detí, mládež, dospelí i kolektívy, pričom kolektív zastupuje vždy jedna určená osoba.
nápaditosť a originalitu súťažných tekvíc v dvoch kategóriách, to znamená tekvica vyrezávaná a tekvica ako dekorácia, zhodnotí odborná porota. Porota vyberie aj najväčšiu tekvicu, podmienkou je, že musí byť upravená, vyrezaná, ozdobená a podobne. Udelená bude tiež cena viceprimátorky mesta Žarnovica. Okrem samotnej súťaže si môžete užiť sprievodný program, ktorý začne o 16. hodiny a tak sa môžete vlastne zapojiť do tvorivých dielní, pochutnať si na tekvicových dobrotách a pozrieť si kultúrny program. Tak neváhajte, naštartujte svoju fantáziu a príďte si užiť príjemnú jesennú atmosféru. Veľmi sa tešíme na vás. Určite ste si všimli, že v našom parku pri kostole v každom ročnom období pripravujeme tematickú výzdobu. Nebude tomu inak ani tento rok a preto by sme vás chceli poprosiť o pomoc. Ak máte nevyužité drevené rebríky, drevené fúriky alebo vozík, tak neváhajte nám ich zapožičať a aj vďaka vám budeme môcť docieliť krajšiu výzdobu pre nás všetkých. Rovnako, ak by ste mali k dispozícii zvyšné tekvice v záhrade, radi ich využijeme. Kontaktovať nás môžete na kultura@žarnovica.eu alebo na telefónnom čísle 0911 555 767. Ďakujeme vopred za ochotu a rovnako ďakujem za pozornosť. Pekný deň. Milí diváci, nový školský rok v základnej umeleckej škole sme začali zápisom žiakov a dodatočnými prijímacími skúškami. V školskom roku 2022-2023 máme zapísaných 279 všetkých žiakov, čo je o 26 viac ako v septembri minulého roka. Sme radi, že záujem o umelecké vzdelanie z roka na rok rastie. V hudobnom odbore máme 126 žiakov, vo výtvarnom 97 žiakov a v tanečnom odbore máme 46 žiakov. V tomto školskom roku sme po dvoch rokoch obnovili aj výučbu v literárno-dramatickom odbore, do ktorého sa nám prihlásilo 10 žiakov. Začiatok školského roka priniesol aj personálne zmeny. Pani učiteľka Mariana Albertová odchádza na materskú dovolenku, miesto nej učí hru na husle pán učiteľ Michal Moravčík. Privítali sme aj pani učiteľku Kristínu Mečko, ktorá bude viesť deti v literárno-dramatickom odbore. Je nám ľúto, že tohtoročnú akciu Zuška v parku pokazilo nepriaznivé počasie a nebola preto v plnej paráde. Našich talentovaných žiakov a ich usilovných učiteľov ste však mohli vidieť na dňoch mesta Žarnovica, kde sa predstavili úvodnou zvučnou piesňou Slovensko moje pod vedením pani učiteľky Antalovej. Pani učiteľka Číková a pán učiteľ Zmoraj zase nacvičili s deťmi kvalitné gitarové čísla. Skvelé publikum odmenilo potleskom aj živé vystúpenie našich bubeníkov pod vedením pána učiteľa Suju a neskrotné tanečníčky, ktoré vedie pani učiteľka Šťastná. Aj touto cestou sa chcem všetkým účinkujúcim, ako aj pedagógom, poďakovať a popriať veľa entuziazmu do ďalšej práce. Na záver môžem prezradiť, že učitelia a žiaci našej školy sa už pripravujú na oktobrový program v rámci mesiaca úcty k starším, venovaný všetkým starým rodičom a občanom mesta. Srdečne vás naň pozývame a tešíme sa na stretnutie s vami.